Ahojte priatelia, vítajte pri sledovaní ďalšej časti servisného tutoriálu k záhradným kosačkám. V dnešnej časti vám chcem predstaviť jednu perfektnú vec, ktorá vám môže ušetriť veľa peňazí, veľa stresov a viete si ju kúpiť už za 10 €, do 10 € momentálne, možno sa to v budúcnosti predraží, keďže som to kupoval na AliExpresse. Je to merač motohodín, ale je to nová verzia merača motohodín, ktorá funguje na vibračnom princípe, to znamená na otrasoch motora, čiže nepotrebujete žiadne káble omotávať okolo káblika zapaľovacej cievky, respektíve zapaľovacej sviečky. Viete si ho to nainštalovať na rôzne miesta, teraz vám ukážem. Toto sú 4 kosačky, každá z nich je staršia ako 15 rokov. Tá úplne vpravo, Viking, má 24 rokov. To, že sa dožili takého vysokého veku, tak za to môžu vďačiť pravidelnému servisu, a na to, aby ste vedeli vykonávať pravidelný servis, potrebujete vedieť, koľko motohodín máte odpracovaných. Merač motohodín som konkrétne na túto kosačku Viking nainštaloval v tomto mieste. Ak ňou trošku zatrasiem, tak môžete vidieť, že počet odpracovaných motohodín od poslednej výmeny oleja je 6,4. Tu som to inštaloval na plastový kryt. Vysvetlím vám, aký je rozdiel, keď inštalujete merač motohodín na plastový kryt a na plechový. Na tomto mieste, na tú kosačku Alko, som ho nainštaloval sem. Treba dávať veľký pozor na to, keď to inštalujete, aby ste neprevrtali náhodou nádrž. Nádrž je zhodou koncí tu dole, ale ja som to inštaloval tak, že som najprv ten horný plastový kryt sňal a nainštaloval som toto tak, aby to nezasahovalo do nádrže. Naopak na mulčovač som to nainštaloval na kryt vzduchového filtra, ktorý som najprv sňal. Nainštaloval som merač motohodín a vidíte, že konkrétne na tomto mulčovači už mám odpracovaných 23 hodín a 46 minút. A dnes vám ukážem, kam ho nainštalujem na túto záhradnú kosačku Viking MB248T. Rozhodol som sa, že to nainštalujem sem, na toto miesto, a vysvetlím vám, ako to urobím. Najprv vám však poviem pár slov o tomto modernom merači, ktorý vyšiel len nedávno, dostal sa na trh, aj preto ho označujú ako Upgraded Vibration Hour Meter, to znamená upgradeovanú verziu. Meria motohodiny, hodiny, minúty. Takisto viete vypnúť časy, ktoré motor nepracuje. To znamená napríklad pri presunoch kosačky, kedy by teoreticky vibrácie mohli merať motohodiny, ale vy nechcete, aby ich meral, tak viete to vypnúť. Má vymeniteľnú batériu, čo je skvelé. Konkrétne má batériu CR2032. Dá sa resetovať, má funkciu autoslip, to znamená, automaticky sa uvedie do spánku, keď nie je v prevádzke motor. Je bezdrôtový a je vodeodolný. Poviem vám, ktoré veci budete potrebovať pre úspešnú inštaláciu, nie je ich veľa. Budete potrebovať bezdrôtový skrutkovač akumulátorový a vrták do kovu, napríklad 1,5 mm hrubý. Ja som si vybral 1,5 mm, pretože idem vrtať do plastu. Ak by ste išli vrtať do plechovej kosačky, či už má tenší alebo hrubší plech, tak vtedy použite vrták 2,5 mm. Ináč sa vám môže stať, že tie miniatúrne skrutky, ktoré sú asi len 1 cm dlhé, sa môžu zlomiť pri inštalácii. Dôležitú vec, ktorú potrebujete takisto vedieť, je, akú senzitivitu má merač vibračný, keď je nainštalovaný, a akú má v ktorých polohách. Podľa tohto obrázku pri inštalácii takejto, to znamená postojačka akoby, tak má priemernú senzitivitu. Pri inštalácii 45 stupňov uhlí má najmenšiu senzitivitu a najlepšie funguje, ak je nainštalovaný takto. Upozorním vás ešte na jednu vec, že teoreticky, keď vám príde objednávka, tak vám môže prísť v dvoch formách. To znamená taký, ktorý ukazuje až 0,2 miesta, to znamená hodiny a potom 0,2 miesta. Alebo taký, ktorý ukazuje len 1/10 miesto.
S týmto gombíkom ho viete zapnúť, ak ho pridržíte pár sekúnd, tak nabehne on, to znamená, že teraz je zapnutý a meria všetky vibrácie, to znamená aj vibrácie pri štarte motora, ale aj vibrácie pri presunoch napríklad, keď je motor vypnutý, ale presúvate kosačku. Čiže v takom prípade, ak nechcete tento čas zaznamenávať, tak stlačíte opäť tento gombík. Na obrazovke sa vám objaví off a to znamená, že merač je vypnutý. Aj keď uvidíte pri zatrasení na obrazovke nejaké čísla, ako napríklad teraz. Ukážem vám ho aj z druhej strany. Z tejto strany tu máte napísané Please turn on off by pressing the button for 5 seconds. To znamená, stlačte, alebo zapnite, alebo vypnite stlačením tohto gombíka počas 5 sekúnd, alebo na 5 sekúnd. Takto vyzerá z druhej strany. Tu sa inštaluje vymeniteľná batéria CR2032. A otvoríte to jednoducho buď plochým skrutkovačom širokým, alebo napríklad mincov. Ku inštalácii budete potrebovať popri akumulátorovej vrtačke a vrtáku ešte takýto skrutkovač na samotnú montáž skrutiek a takýto úzky, dlhý ja použijem na predznačenie si miesta, kde to budem inštalovať. Uistil som sa, že v mieste inštalácie zo spodnej strany nič nie je, to znamená ani nádrž, ani nič, čo by som mohol vrtaním poškodiť. A teraz si zoberiem merač motohodín, umiestním si ho presne tam, kde ho chcem mať. A týmto úzkým, dlhým skrutkovačom, ktorý je krížový na konci, to znamená má taký špic, si poznačím obe dierky. Miernym zatlačením. To znamená, mám tu dve značky a teraz zoberiem vrtačku s 1,5 mm vrtákom a predvrtám si dierky. Do plastu to ide veľmi jednoducho, ako vidíte. A teraz môžem nainštalovať samotný merač. Do takto predvrtaných dierok to ide oveľa jednoduchšie. Aj keď sú tie skrutky samorezné, tak takto vám to ide úplne perfektne a stroj máte pripravený k prevádzke. Prajem pekný deň.